Kolárova dcéra sa sťahuje do Indie. Priateľov dom má 70 členný personál. Toto bude robiť ona. Dcéra politika Borisa Kolára, Alexandra Hrňaková, balí kufre. Odchádza na 2 roky do Indie za priateľom. Citujem, nebudem len oddychovať, ale aj pracovať, vraví potenciálna nevesta miliardára. Najstaršia dcéra bývalého predsedu parlamentu Borisa Kolára je už niekoľko mesiacov zadaná. Alexandra Hrňaková si nenašla len tak hocikoho. Randí s cudzincom s exotickým menom Nel Virvani. Jeho otec je indický miliardár Jitendra Virvani a svoju potenciálnu nevestu už čoskoro uchýli na 2 roky vo svojom rodinnom sídle, kde sa o rodinu stará 70 členný personál. Alexandra pre plus 7 dní prezradila, čomu sa tam bude venovať a koľko kufrov so svojou bohatou garderóbou a luxusnými kabelkami si zoberie. Mladý Virvani, ktorý sa cez sociálnu sieť zahľadil do Kolárovej dcery, uvádza ako svoje úvodzovkách domovy hneď 4 krajiny, Spojené arabské emiráty, USA, Veľkú Britániu a Indiu, ktorá je jeho skutočným rodiskom. Dokopy dal dvojicu spoločný zámer. Mám kamaráta z LA. Raz som s nimi volala cez FaceTime a on bol práve v Indii. Išiel tam pracovne. Kecali sme a on mi do toho povedal, že tam je s ním a jeho super kamoš Neil. Spomenul tiež, že jazdí na koňoch, venuje sa tomu celá jeho rodina, pretože vlastnia stajňu. Prezradila pre Refresher nedávno Alexandra, ako sa s priateľom, ktorý je jeden z detí miliardára, Virvaniho zoznámila. Alexandrin potenciálny svokor je označovaný za indického developera kancelárskych a priemyselných parkov a skladových priestorov. Založil a predseda skupine Embass Group. Jeho majetok Forbes odhadol na 2 miliardy dolárov.